Máte záznam v Soluse? Ako von z registra? Záujmové združenie právnických osôb Solus eviduje údaje o neplatičoch. Dostane sa doň ten, kto omešká alebo vynechá splátku, prípadne inak poruší zmluvné podmienky čerpania úveru. Solus spolupracuje iba s niekoľkými slovenskými poskytovateľmi úverov. Zoznam nájdete priamo na stránke, avšak priebežne sa mení a členov doplňa. Údaje sa evidujú až do úspešného splatenia nedoplatku. Po ňom je však nutné požiadať o vymazanie. Údaje sa evidujú 3 mesiace až 3 roky od splatenia dlhu. Dĺžka doby evidencie závisí od závažnosti porušenia úverovej zmluvy. Nesplatenie 10 eur Solus vníma inak než dlh 1000 eur. Všetko záleží na type úveru a jeho poskytovateľovi. Pre vymazanie z registra preto treba po prvé úspešne splatiť záväzky, po druhé odoslať písomnú žiadosť o výmaz na adresu Solusu. Na vašu žiadosť Solus sprístupní aj ďalšie informácie. Na zaslanie výpisu si pripravte 2,90 €. Na našej stránke pôžička.sr nájdete tipy, ako sa nedostať do problémov so splácaním. Vyberte si aj z ponuky overených slovenských poskytovateľov. Nastavia vám splátku, ktorá nezaťaží váš mesačný rozpočet.